Ja vás vítam aj ja teda toto ráno. A, opäť tu stojím ja, to neznamená, že tu budem stať len ja, ale áno, teraz idem v takej nejakej línii a najbližšie týždne sa tu vystrieda viacero ľudí s kázňou a som si aj ja trošku oddychol. Každopádne, vítajte vo februári. Január je už za nami. <laughs> už môžeme nad ním len smútiť alebo sa z neho tešiť, Každopádne je pred nami nový mesiac a my tento mesiac budeme tak zoširoka hovoriť o tom, že čo, čo to je služba Bohu. O službe Bohu ako také, ak sme nazvali tú sériu, že zapoj sa, tak príznačne, lebo áno, je to aj o nejakej výzve byť súčasťou toho, že, že slúžiť Bohu a budeme o tom viac hovoriť a dnes sa chceme najskôr pozrieť na to, že čo to vlastne znamená to, že slúžiť Bohu. Cítili ste sa už niekto taký, že možno pocit viny, keď ste počuli o tom možno v cirkvi nejaký dôraz na to, že mal by si byť Boží služobník, mal by si slúžiť Bohu a ty si sa nevedel, nevedela zapasovať nikde. Ja sa priznám, že mal som aj takéto, takéto pocity a preto sme chceli najskôr trošku rozšíriť náš obzor práve o tom, čo to vôbec znamená, keď hovoríme, že mal by si slúžiť Bohu. A na budúce budeme hovoriť aj o tom, že dôležitá je motivácia, prečo vlastne slúžime. To, to je, to, je, tiež jeden z základných vecí, budeme hovoriť o charaktere. Pozrieme sa aj na to, že či niečo za to vôbec máš očakávať, lebo radi dostávame odmeny, že? Je to tak v Božom kráľovstve, že je za to niečo. Takže pozrieme sa na rôzne, rôzne oblasti služby, ale tak dnes teda otázka základná. Prečo? Čo to znamená vlastne slúžiť Bohu? A to slovo služba je také možno aj zvláštne slovo. A spája sa nám možno prirodzene s nejakou prácou. Častokrát hovoríme, že dnes mám službu ja, aj v cirkvi, dnes slúžim ja a dnes nám tu slúžil super chválspevový tým, čo som vďačný, že sa to takto formuje. Takže je to v cirkvi často skloňované slovo, to je, to je fakt. Často pozývame ľudí, aby sa zapojili do služby. A áno, jedným dýchom hovorím, že potrebujeme ďalších a ďalších ochotných ľudí, ktorí sa zapojia do služby aj tu v tomto prostredí budeme o tom ešte hovoriť, je miesta dosť. To samozrejme nepopierame, priamo to hovoríme, nehambíme sa za to. A veríme, že je to jeden zo spôsobov, ako slúžiť Bohu, ale nie jediný. A o tom dnes chcem trošku hovoriť. A už v knihe skutkov čítame o prvej církvi zaujímavý fakt a vidíme tam taký moment, že církev začína rásť. Hej? Potom ako Peter káže, obráti sa niekoľko tisíc ľudí, sa znovu zrodia a začína sa formovať nejaká štruktúra církvy. No my máme o tej prvej cirkvi taký, taký krásny, často také idealizované predstavy. Niekedy máme dojem, že oni si tak, tak voľne všetci to tak, tak plynulo, nič sa tam žiadna. Ako by to postrádalo nejakú štruktúru. Ale tá štruktúra, ako církev rastie, už v Biblii vidíme, že sa začína tvoriť a že vzniká potreba po ďalších služobníkoch. Ja vám prečítam rýchlo zo so skutkov 6. kapitoly. Tam je, že v tých dňoch, keď, rá... Toto je dobré. keď rástol počet účenníkov, a tým sa myslia ľudia, ktorí uverili Ježiša Krista, tak helenisti začali šomrať na Hebrejov, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú ich vdovy. Oh. Tak to je vážna vec. Dvanácti, to sú tí pôvodní učeníci, apoštolí, teda zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali, nepatrí sa, aby sme my opúšťali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhľadnite spomedzi seba sedem osvedčených mužov plných ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme na túto službu. My sa však budeme plne venovať modlitbe a službe slova. Štruktúra sa začína tvoriť. Bolo potreba ďalších dobrovoľníkov. Tak viete, aký to malo efekt? To sa mi páči. Tuto vidíte, že rástol počet učeníkov a keď toto spravili, stalo sa hneď to, že táto reč sa zapáčila celému zhromaždeniu. Vyvolili si Štefana, muža plného viery a ducha svetého, ďalej Filipa, Prochora, dobre čítam, Nikanora, Timona, Permena sa... Perma, to je ako parmezána, hej. sa a Mikuláša dokonca prozeli tu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov, modlili sa, kládli na nich ruky. Toto je ten efekt. A Božie slovo sa šírilo a počet, počet učeníkov v Jeruzaleme mimoriadne rástol. Hej? A veľký zástup kňazov sa tejto viere podvolil. Takže tam sme videli, že rástol počet učeníkov, ale ako sa zavadzali aj štruktúry a začalo sa pozývať, zapojte sa ďalší, potrebujeme. Efekt to malo ten, že počet učeníkov mimoriadne rástol a církev sa znova mohla rozširovať. Takže vidíme tu, že áno, je aj z písma obhajiteľné, že áno, aj v cirkvi treba dobrovoľníkov a treba slúžiť a církev rastie stále a od tých čiast církev stále rastie a nové veci sa robiť a nové miesta pre služby vznikajú. A to všetko za tým jedným účelom, aby rástol počet účeníkov. Nezabúdajme na to. Preto tu sme. To nerobíme len tak sami pre seba. Ako Johnny povedal, my tu nerobíme program. My tu sme s jasným poslaním hovoriť devanielium Ježiša Krista. No, ale tak späť k téme služba. Slúžiť niekomu môže v dnešnej dobe. Možno znieť aj kúsok ponižujúco, nie? Hlavne v tej našej západnej kultúre uh, to tak evokuje to slovo služba, um, ako kto by chcel byť sluha niekoho iného. Úprimne. Slúžiť niekomu znie kúsok akoby ponižujúco. Zdá sa to akoby taký staroveký slovník, že chcelo by to dnes trošku nejako oživiť. Avšak sám Ježiš... O sebe hovorí veľmi zaujímavý výrok v Matúšovi 20. kapitole. Ježiš hovorí, že ani syn človeka neprišiel dať sa obsluhovať, ale slúžiť a dať svoj život ako výkupné za mnohých. S tým ukázal úžasný príklad. Takže Ježiš ako najväčší služobník všetkých čias. Mohli by sme povedať, že je to mesiaš, že všetci by mu mali slúžiť, ale on prichádza s postojom najväčšieho služobníka. Sám ježiš, verili by ste tomu. A fakt je, že o službe máme často veľmi takú úzku predstavu. A je to častokrát preto, že v tej cirkvi sme si to nejak už, už sa to tak nejak oťukalo, to slovo, a máme o tom svoje predstavy. Služiť Bohu pre nás často znamená nejaká dobrovoľnícka činnosť práve v cirkvi. Otázka je, je to ale všetko? Je to všetko? Skúsme sa na to pozrieť z Božej perspektívy. A čo Boh považuje za službu Jemu to je, ja, ja som si ako túto otázku položil a, a ma to celkom tak zaujalo a zaviedlo ma to trošku hlbšie. Otázka je, kedy vlastne slúžime Bohu? Keď čo robíme? Kedy Mu slúžime? Fakt je ten, že nie každý z veriacich, nie každý z kresťanov, ktorý prídu do spoločenstva, povedzme sem. Nie všetci máme možnosť sa nejakým spôsobom aktívne zapojiť priamo tu. Však, to je proste realita. Nemož, možno, nie, možno nie každé obdarovanie, ktoré máme, sa vie využiť priamo tu v nedelu alebo v nejakej církevnej aktivite. To je holý fakt. Nie všetci sa vedia zapojiť. My si tuto nejaké štyri steny církevnej budovy, ako často o tom premýšľame. čo to potom znamená? Nedokážem potom slúžiť Bohu, aj keby som možno veľmi chcel, chcela. A toto myslenie by som chcel dnes trošku na, v nás zmeniť. Hlavne preto, aby sme nežili v nejakom tlaku um, ne, tak, takého ne negatívnom tlaku, že aha, ja sa míňam nejakého Božieho povolania alebo čo, alebo nerobím dosť stále a asi ani neslúžim Bohu. Nechcem, aby sme žili s pocitom viny práve v tejto oblasti. Nie je to zdravé, sám Boh to nechce. Sú miesta, kde ak neslúžite v cirkvi, tak možno ste považovaní za pasívnych nejakých nezapojených, možno si vás niekto v celý očkrkne, že neaktívny. <súdňujem> toto nechceme robiť. A zamýšľal som sa veľmi nad tým a uvedomil som si, že to, toto nie je dobré. Toto nie je dobré kategorizovanie. A nečakajte to od nás tu na tomto mieste. A znova opakujem, áno, chceme vytvárať priestor pre zapojenie sa. Chceme vytvárať priestor, aby nové služby mohli vzniknúť aj v cirkvi, ale dnes skúmame duchovný princíp a kľúčovú otázku, čo to znamená, čo všetko to znamená slúžiť Bohu. Pretože mať správnu odpoveď na to je kľúčové k tvojmu vitálnemu životu v nasledovaní Krista, aby si nežil odsúdený, konštantný, ale aby si mohol zhlboka dýchať a vedieť, že slúžiš Bohu. Pretože to je česť slúžiť Bohu. Otázka. Myslíš si, že Boh, stvoriteľ neba, zeme, stvoriteľ všetkého, potrebuje niečo od teba? Potrebuje tvoju službu? Asi nie, neviem. Prečítajme si niečo, so skutkou 17. Tu Pavol, keď bol v Atenách, tak tam kázal verejne a hovorí, že Boh, ktorý stvoril svet a všetko, všetko, čo je v ňom, tento Boh, keďže je pánom neba i zeme, nebýva v chrámoch zhotovených rukami, ani si nedá slúžiť ľudskými rukami, ako keby niečo potreboval, veď on dáva všetkému život, dých a všetko. Takže fakt je, že toto nie je akoby kvôli Bohu samému, že on by potreboval, aby sme my jemu slúžili v takom slova zmysle. Ale v Biblii čítame na mnohých miestach výzvy, aby sme slúžili Bohu. Rímanom 12.1. Povzbudzujem vás teda, bratia, pre Božie milosrdenstvo, aby ste odovzdávali svoje tela ako živú svetu, Bohu príjemnú obetu, ako vašu rozumnú službu Bohu. A ďalej v Kolosanom 3 Pavel hovorí, že čokoľvek, a tuto sa dostávame k pointe, čokoľvek robíte, robte, to sa mi páči, to je také krásne, že z tej duše ako pánovi. A nie ako ľuďom, veď viete, že od pána dostanete za odmenu dedičstvo. Slúžte pánovi Kristovi. Takže tuto vidíme nádhernú výzvu a niekam nás to začína smerovať. A pre mňa následovný text však hovorí za všetky, pretože tieto sú slova samotného Ježiša v Jánovi 12. Ak mi niekto slúži, nech ma následuje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Ak mi niekto slúži, toho otec poctí. A neviem ako vy, ale tento text vo mne včera večer znova, keď som si ho ešte čítal, tak vo mne tak znova zarezonoval. Ale ja chcem zažiť to, že toho otec poctí. Vo mne to zarezonovalo, lebo si uvedomujem, že kým je Kristus, čo pre nás urobil, aj len prirodzenou odpoveďou z môjho vnútra, že chcem, chcem mu slúžiť, chcem slúžiť otcovi. A áno, to je nejaké zaslúbenie, že toho otec poctí. Takže čo, čo to znamená? Ja si nemôžem pomôcť, ale ako som prechádzal Bibliou sem a tam, Stále ma to viedlo nakoniec jedným a tým istým smerom, ak uvažujeme o službe Bohu. Neviem si pomôcť, ale kľúčom je pre mňa opäť raz to klišoidné dnes, ale je, že láska. Láska k Bohu a láska k ľuďom. Ježiš sa sa raz pýtali, že aké je najväčšie prikázanie. Rezonuje to vo vás? Milovať budeš svojho Boha, hej, celým srdcom, celou myslou, celou dušou, všetkým. A blížneho svojho. A na, a na tú poslednú vec často zabudáme, že ako seba samého. Takže miluješ seba samého? To nie je téma dneška, ale rezonuje to v tom silne, pretože ak nie si vysporiadaný so svojou identitou, to, ako ťa Boh stvoril, aký si, aká si, je len ťažko potom milovať iných. Tam sú tie, tie väzby veľmi jasné. Každopádne, to je niečo, čo je v písme ako najväčšie príkazanie milovať Boha a milovať druhých. A v prvom liste Petrovom a, čítame veľmi zaujímavý text. Tu Peter hovorí, že nadovšetko majte vytrvalú lásku jedný k druhým, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. Buďte navzájom pohostinní, bez šomrania, ako dobrí správcovia mnohorakej Božej milosti. A tu to prichádza. Slúžte si navzájom každý tým duchovným darom, ktorý prijal. Keď niekto hovorí, nech hovorí slovami, ktoré mu dal Boh. Keď niekto slúži, nech to robí síľou, ktorú dáva Boh, aby bol vo všetkom oslovovaný Boh, skrze Ježiša Krista. Jemu patrí sláva i moc na veky vekov. Amen. A keď čítame takéto texty, a tak často ich opäť vnímame v kresťanských kruhoch veľmi úzko, pretože ako náhle narazíme na slovo, že slúžte si duchovným darom, tak hneď sa to všetko zvrtne nejakým smerom a zrazu upadáme do takého toho, že duchovná služba a neduchovná služba. Poznáte to trošku, hej, že, že zažil som to osobne, že taká tá nezdravá kategorizácia na niečo, čo je duchovné a niečo, čo je neduchovné a potom to pôsobí, že no tam ten chalan, čo robí zvuk vzadu, že to je taká neduchovná služba, že. Je? Moja, moja výzva dnes, že keď hovoríme o službe, že kde sa v nás berie častokrát tá drzosť kategorizovať niečo, čo častokrát, o čom nemáme zjavenie, čo, čo na čo hľadíme strašne úzko. A ja nás chcem v tom tak povzbudiť, aby sme nerobili túto chybu, aby sme sa pozerali na celý obraz. Nekategorizujme, Sám Boh to nerobí. Limitujeme našu schopnosť posúdiť, čo všetko znamená slúžiť Bohu. A to nie je dobré. A už v tomto texte, ako čítame pozorne, tak Peter pokračuje, rozvíja to, čo zázval, nazval že duchovným darom. Takže každý si slúžte duchovným darom a potom tam hovorí zrazu, akoby, že čo, hej? Um, um, keď niekto hovorí, nehovorí slovami. Hej, dobre ktoré mu dal Boh. Keď niekto slúži, nech robí silou, ktorú dáva Boh. A ide ďalej a ďalej. Ak by sme potom čítali, napríklad dostajme sa k pasážam o, z 1. Korinským 12, kde Pavol hovorí o duchovných dároch. A na ďalších miestach v Rímanom 12, v Efeským, ono je to širšie, ako si myslíme. Služba Bohu Ne o nejakej kategorizácii na duchovné, neduchovné. Slúžiť Bohu neznamená, že ak, ne, ak tu nevieš byť zapojený, zapojená, že nevieš naplniť akoby tento predpoklad. Že to neznamená, že Bohu neslúžiš. Dôležitá je láska, láska k iným a tvoj postoj, tvoj pohľad na to. A ja na základe Biblie verím následovnému. Dobre počúvajte, kedykoľvek robíš niečo, čo nejakým spôsobom zlepšuje život niekoho iného, to znamená miluješ ľudí, ako ich miloval Kristus, tak verím, že slúžiš Bohu samému. Kedykoľvek naplňame veľké prikázanie, tú časť, že blížneho svojho ako seba samého, znamená to, že slúžime na konci. Bohu samému. Viete sa s tým stotožniť? To... Cítite to v tom? Cítite, že tam ide o ten náš postoj? A ja sa opäť vrátim k tomu, čo je napísané v Kolosanom, že čokoľvek, počujte to, že čokoľvek robíte, robte z tej duše ako pánovi. Tu je, tu je ten kľúč. Milovať ľudí pod ťažko slúžiť ľuďom, ťažko pomáhať ľudí, ak nemilujeme ľudí a ťažko milovať ľudí, ak nie sme vysporiadaní so svojou hodnotou. Ale ak toto je na správnom mieste, tak čokoľvek robíte, či je to kreslenie architektonického plánu, či je to zaraďovanie neviem čoho do Excelovskej tabulky, či je to kopanie jamy na dvore niekoho iného, lebo si to objednal. Akákoľvek naša práca, fyzická, často sekulárna, v sekulárnej sfére, ak ju robíme so správnym postojom, s tým, že máme na mysli ľudí, ktorým, pre ktorých to robíme a dávame do toho naše najlepšie, dávame to ako pánovi, predstav si, že to robíš pánovi. <zorazujem> Zrazu sa všetko mení. Keď už si len vo svojej práci predstavíš, že tvojim šéfom by bol Ježiš, oh, <laughs> možno by si prestal, prestal chodiť neskoro, možno, možno, by to nebolo také problematické urobiť nejakú extra milu, možno ten náš postoj bol zrazu úplne iný. Ale to často prehliadame, častokrát my to považujeme za také nedôležité, neduchovné, svetské. A tu prídeme a tu je zrazu všetko svete. Ale toto nie je nejakým spôsobom Boží dizajn. Pretože čokoľvek robíte, robte z tej duše ako pánovi a nie ako ľuďom. Veď viete, že od pána dostanete za odmenu dedičstvo. Slúžte pánovi Kristovi. A toto je moja pointa, k tomuto nás chcem viesť. Miluj Boha a miluj ľudí. A z lásky k tomu, k Bohu, z lásky k iným ľuďom, robme všetko, čo robíme ako pánovi. A to robí rozdiel. Viete, dnes sme v dobe, kedy ak chceš byť výnimočný, často stačí byť úplne priemerný. Akejkoľvek práce. A je to smutné, je to smutná doba. A verím, že my ako následovníci Ježiša Krista máme svojim postojom k čomukoľvek, čo robíme, úžasnú možnosť ukázať, že vlastne my to robíme ako pánovi. Že sme iní. Dnes je o mnoho ľahšie Akejkoľvek práci, len so správnym postojom, so správnym nastavením ukázať hodnoty Božieho kráľovstva. Veci ako čestnosť, akože keď niekomu podáš ruku a povieš, že sme dohodnutí a bez toho, že by si s niekým musel podpísať nejakú 200 stránovú zmluvu, ty dodržíš slovo, toto robí rozdiel dnes. <laughs> A ja verím, že my taký môžeme byť, pretože naša motivácia je, ide odniekiaľ inam. Rob čo najlepšie to, čo robíš. A nezabúdaj, že to robíš ako pánovi. Predstav si, že to robíš ako pánovi. A toto je on, úžasne naplňujúce a úžasne oslobodujúce. Tým nehovorím, že tu nie je priestor zapojiť sa dobrovoľnícky. Tu. Ale to nie je len o štyroch stenách cirkevnej budovy alebo o cirkevných aktivitách. My sme poslaní von do tohto sveta, aby sme boli svetlom. To nie len tak je napísané, a to spolu všetko súvisí nejakým spôsobom. A, a, chcem na záver prečítať jeden text, ktorý som nechcel čítať, lebo som sa ho bál. Ale mh, chcem ho prečítať. Ja nepôjdem, nepôjdem teologicky teraz do tohoto rozoberať a viem, že to má to má strašne široký teologický základ a mohli by sme sa v tom zamotať. Ale prosím, v kontexte toho, o čom hovoríme, že čo všetko znamená slúžiť Bohu, skúsme sa tak zamerať len na túto časť. A budem čítať z Matúša 25, z také nebezpečné kapitoly <laughs> Matúšovi. Uh, dobre, takže poďme. Keď príde syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anieli, vtedy zasadne na trón svojej slávy. Vtedy sa pred ním zhromaždia všetky národy a on oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od capov. Ovce si postaví napravo a capov nalavo. A potom král povie tým pravici. Poďte, požehnaný môjho otca, zaujímite kráľovstvo, ktoré je vám pripravené od založenia sveta. Lebo som bol nahý, Pardon, som bol hladný a dali ste mi jesť a bol som smedný a dali ste mi piť. Prišiel som ako cudzinec a prichylili ste ma. Bol som nahý a priodeli ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo vezení a prišli ste za mnou. A vtedy mu povedia spravodlivý, to ste vy, ak ste v Kristovi Ježišovi. Hej, tu si nepredstavujete dokonalých, spravodlivý v Kristovi Ježišovi, pre to, čo Kristus urobil, nie preto, čo sme my urobili. Takže vtedy mu povieme, Pane, kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo sme ťa videli smedného a dali sme ti piť, kedy sme ťa videli ako cudzinca a prichylili sme ťa, alebo nahého a priodeli sme ťa, a kedy sme ťa videli chorého alebo vo vezení a prišli sme za tebou, Pane, to kedy bolo? To bolo kedy, Ježiš, že to si nepamätám. Kráľ povie, amen, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Dokážeme z tohto textu odhliadnúť od eschatológie, od toho, ako čo bude, kto je cap, kto je ovca. <laughs> Nechcem to zľahčovať, ale ide mi o pointu. Vieme z toho vycitiť ten ťah na bránu. Čokoľvek ste urobili. Jednému z týchto najmenších. Dnes ste urobili. Majme túto perspektívu, prosím, keď budeme hovoriť aj ďalej o službe ako takej, slúžiť Bohu. Je viac ako nedela. Je viac ako cirkevná budova, cirkevná aktivita. Všetko do toho západa, ale je to ďaleko, ďaleko, ďaleko širšie. A ja vás pozývam, k jednému. Čokoľvek robíte, robte v tej duše ako pánovi. A verím, že toto Boh ctí. Že toto znamená slúžiť Bohu. Amen. Ocko nebeský, ďakujeme ti za, za, za tvoju štedrosť, za tvoju lásku. Že v prvom rade môžeme spoznávať to, ako nás ty miluješ a bez tvojej lásky my sme schopní milovať iných, milovať seba. Ďakujem ti, že ty si prvý miloval nás a ďakujem ti, že si nás pozval do spolupráce. Ďakujeme, že si nás nazval spolupracovníkmi, že ti môžeme slúžiť a je to pre nás výsadou, pane. A prosím ťa, aby si aj dnes aj cez tieto slova rozšíril naše obzory. Modlím sa za tých, ktorí možno sa cítili vinne, nedostatočne teraz. Prosím, aby prišla sloboda, aby sme sa zhlboka mohli nádychnúť a uvedomiť si, že, sme tam, že tam, kde sme, môžeme slúžiť Tebe, Pane. Prosím ťa o všetkých, ktorí pracujú uh, v sekulárnej sfere, v akékoľvek oblasti, či je to biznis, či je to kancelárska práca, manuálna práca. Prosím, aby aj tento týždeň sme mohli vidieť ovoce našej práce. Daj nám sílu, pane, keď čokoľvek budeme robiť, vidieť ťa, vidieť teba samého, vidieť to, že ako keby tebe to robíme, pane. A ďakujem ti, že to ctíš. Prosím ťa o novú silu, novú energiu, tam, kde možno nevidíme vzmysel v tom, čo robíme, pane. Ak treba zmeniť prácu, nech posuní nás, ale prosím ťa, daj nám správne postoje. My chceme byť svetlom a solou tohto sveta, pane. Tak, ako si to o nás povedal. Chceme robiť ako tebe, Ježiš. Daj nám milosť, aby sme tomto vedeli byť iní ako tento svet. Ďakujeme ti, že si nás pozval do spolupráce a že môžeme tebe slúžiť, páne, a vyznávam, že sa to oplatí a je to dobré. Si dobrý Boh, vďaka. Amen. Amen. Nech vás Boh požehná.